vedel som, že mám formu, lebo fakt posledný tréning v Prahe som si skočil o pol metra osobák a z kratšieho rozbehu a vedel som, že ty vole, že toto, ak urobím správne, tak to môže byť vynikajúce. Škoda toho prvého, mohol som to zaistiť a ako nebolo by to asi 70, ale stačilo by to na to finále a nemusel som sa ďalej trápiť, pretože ten členok není taký strašne zlý, len je stále podráždený po tých aj inekciách, čo sa pichali a proste to je také preťaženie, že to sa nedá zabraniť ani keď správne skáčem a boli to. Ten prvý pokus naozaj vyzeral fantasticky. Neznervoznilo ťa to, že to vlastne nevyšlo, že dokeľu tá šanca možno nebude sa už opakovať? Stalo sa mi to viackrát, že mi vyšiel prvý pokus a rozhodilo ma to, ale našťastie už robím atletiku nejaký ten rok a vedel som sa s tým proste vysporiadať úplne v pohode. Bolo super, že už bolo také dlhé čakanie na pokus, lebo vlastne po prvom ma začal trošku ten členok, no nie trošku, ale dosť, ako keby tam mám chili, bolieť. A vlastne, kým som sa dostal na radu, tak to celkom prešlo. Takže som mal také šťastie a v druhom nebol to až tak dobre prevedený pokus, pretože fakt ma bolo počuť a to není správne, keď je ma počuť. Trošku som proste zarazil tie skoky a keby toto ma plynulo z toho prvého skoku, tak to je fakt, že 17 metrov. Čo si urobil inak oproti tomu prvému pokusu? Aj si niečo konzultoval s trénerom a pred tým druhým? No, urobil som inak, že som to posunul hlavne dozadu a stiahol som ten posledný krok, lebo bol som dosť tesne, ale vyšlo nám to proste, viem už ako používať tú hlavu. Neviem, či vieš, aký si mal vlastne od dosky nedošlap, to boli 3,2 cm, tak to asi, s tým musíš byť určite veľmi, veľmi spokojný, lebo to je niečo, čo vždycky asi chcel. No, to je super pokus, ideálne trafená doska, ideálne trafený odraz. A skok ešte ideálne trafiť treba. Vy ste iba štyria išli vlastne cez ten kvalifikačný limit. Čo ti to tak našepkáva pred finále? Viac by mi to našepkávalo, keby je fakt všetko v poriadku zdravotne. Našťastie to finále je obdeň, čiže v nedeľu večer a mám vlastne 2 dni na to sa dať dokopy a proste verím, že to ako tak prejde a bojím sa to povedať, ale bude to o prvom pokuse. Ak ten nevyjde, tak bude ťažké o niečo bojovať, lebo už sa poznám, viem, ako to bolí a je to fakt nepríjemná bolesť, ktorá je to taká pichavá bolesť, ktorá pichne a proste vám podlomí celú nohu a nedá sa s tým nič spraviť a keď není poskok v trojskoku, tak sa nedá skákať ďalej. Po tom druhom pokuse, keď si prišiel tam medzi tých ostatných atletov, tak som videl, že jak ťa tam potlapkávali Babájev a tak, ako keby ťa vítali vo veľkej partii. Tak vlastne my všetci už sa poznáme dlhé roky, s jedným sa poznám od roku 2011 s Agašianom, čo fakt túto sezónu to skákalo, ale chudák nepostúpil do finále. A vlastne my sme taká rodina, proste v kuse všade, aj keď sa stretávame na týchto meetingoch, čo som teraz bol, tak proste všetci si prajeme, podporujeme sa, nie je to také, že si závidíme. Proste sme dobrá partia. Zatiaľ životný skok, určite na ňom budeš rád spomínať, ale ako sme hovorili, ešte asi chceš k tomu niečo v nedeľu pridať, že? Tak verím, že proste musím urobiť správnejšie ten poskok, nemôžem si tak ublížiť, lebo fakt to teraz bolo čisto silovo, že som chcel ísť proste ďalej a chcel som ďalej, ďaleko skočiť a preto som si to zase trošku viac udrel. Čiže proste budem musieť viac s rozumom a opatrne skákať. S trénerom prvé slova, aké boli? Tréner vyzeral, aké by som mal prešľať, takú zvláštnu reakciu mal, lebo sám asi neveril, že čo sa to deje. Ale tak taký, no obrovská euforia to bola.